A teraz to je stále, že čo chceš robiť? Ja neviem, môžeme robiť, čo chceš ty. A čo budeme jesť? Ja neviem, môžeme jesť, čo chceš ty. He. A ona vzbudí dojem, že môžete o niečom rozhodovať. Nemôžete. Prídeš domov a zrazu, že čo chceš na večeru? Rýžu alebo kuskus? A ja, že, neviem, rýžu. A vtedy príde jedno slovo. Určite? No neviem, venoval som tomuto rozhodnutiu, že štvrtinu sekundy, ale vieš čo, ja si to pôjdem vygoogliť, spíšem si plusy a minusy kuskusu a ryže, urobím si PowerPoint a potom ti to obprezentujem. Nie, lebo, hej, ako keby povedal normálne, že bude kuskus, dobre, alebo chalva, alebo bulgur, alebo iné slovo, ktoré som v živote nepočul, hej. Chápete, jakú sviňu zo mňa spraví tým určite? Jaký som zrazu... Ja som sviňa, lebo zrazu mám dôvod do piče. Si to musím hájiť. Normálne proste mám dôvod na to, že je rýža. Hej? Že no, ja som prišiel domov, že určite, a že no vieš čo? Tak viem, že máš radšej kuskus, ale bude rýža. Ty kurva. A môj jediný dôvod na to je, aby som ti ublížil. A kým toto všetko sa dostáva cez tých mojich neurónov nejakou cestičkou a snažím sa dostať niekde inde, ako do penisu, tak ona pokračuje a už spraví to. No, dobre. Ja som v piči. A ona pokračuje ďalej. No, my vlastne rýžu nemáme. Ale tak, ja teda ti ju pôjdem teraz o 9. večer vonku do búrky a do dažďa a do vetra v otrhaných šatách po kolenách vlastnými rukami do činy vypestovať, ty svinia! Takže miesto toho, aby som prišiel domov a mám, že suché víno a rozhovor, tak som nevďačný, vadí mi jej kuchyňa a som svinia! A ešte k tomu musím žrať ten debilný kuskus. Ďakujem pekne.